Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme tretí typ na raňajky, ale tieto, čo dávam raňajky, môžete si dať hocikedy v priebehu dňa. Není to presne na raňajky, ale v úvodzovkách tie raňajky, že by sme si to znali. Takže, skyr, normálne natural skyr, bielý, nejaký ochutený, nízka váha, toto je vždycky proste. Takže, skyr. Dáme si do mističky. Toto je najrýchlejšie jedlo. A viete, čo je najlepšie na tom? Že vôbec to neobsahuje sacharidy. Takže po ránu, keď si to dáte, vás to neunaví. A vás to nasýti, že nebudete hladní. A budete mať energiu. Nevystrelí vám ten inzulín tak. A budete sa cítiť dobre. Ale to si každý musí odskúšať na sebe sám, lebo každý človek je individuálny. Takže každý sme iný. Mne to bude inak účinkovať ako vám. Ja budem potom unavený, niekto nebude. Ne? Ale toto je bielkovinové raňajky, bielkovino-tukové. Ne? Takže dali sme si tam skyr. Tak. Takzvané rýchle raňajky. Zapneme váhu. Šups. Proteín nie veľa, lebo ten skyr obsahuje skoro 35 alebo 36 gramov bielkovín. Takže takých 4 gramy proteínu na ochutenie. Takže dáme si tam 4 gramy, presne. Rozmiešame si to. Lebo samotný skyr ani tvarom mi vôbec nechutí samotný. Proteínom, tak toto je fakt akože dobrá vec. Rozmiešľame si to, aby sme to mali všade, aby tá chuť prenikla proste všade. Tak. Teraz. Škoricu, tak 1 gram, len tak od oka. Škorica, ak som vravel, bomba vec. Tak. Pomiešame. A môžeme jesť. Tak. Teraz si tam dáme ešte tuky. Takže arašidové maslo z Teska, obyčajné, klasika, keď nám chce ísť do kalórií, prečo nie? Takže dám tam nejakých 10 gramov. Tak. OK, 10 gramov, oblížeme lžičku, ale nie, keď tam bude dať 5 gramov. Tak, rozmiešame, mám to trošku ešte ako keby to arašidové maslo zhuslo. Tak, ochutnáme. Perfekt. Takže tu vám dám, koľko to má bielkovín, sacharidov, tukov. Takže skyr, škorica, arašové maslo. Vôbec nejaké sacharidy, bielkoviny a tuky. Dobre aj na večer. Takže ak chceš jedelníček na mieru, napíš mi e-mail jaro7891@zavinadaže.sk alebo Facebook Jaroslav Sanko, Instagram Jaroslav Sanko. Daj odber. Stlačte zvonček, aby ti prišlo každé video, daj like. A toto bol tretí typ raňajok. A začneme točiť zase tri typy na olovrant. Ako, u mňa sa to nelíši, že dá ako raňajky, obed, večera, ale napríklad jedlo číslo 1, 2, 3, 4, 5. Lebo proste toto jedlo si môžeš dať kľudne aj na večeru, alebo aj na obed. Na raňajky to je jedno. Takže, ale točím to tak, aby ste to videli tak prehľadnejšie. Takže tretí typ na raňajky. Takže tu budete mať, čo to je, a vidíme sa u
Olovrantu alebo 10. Takže zatiaľ čus. From town to town, from London to